Ahojte, vítajte pri ďalšom dieli e-commerce bridge. Dneska mám tu s Lenkou. Čau Lenka. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Dneska sa budeme baviť o Alain Delon. Je to odevná značka slovenská? Áno. Prečo sa všetky také značky snažia tváriť, že nie sú slovenské? Vieš čo, tak naša značka má už históriu viac ako 20 ročnú, takže úplne ťažko povedať, že kde to bolo vtedy, ale v podstate naši majitelia, ktorí doteraz teda pracujú, tak oni dlho podnikali v odevnom priemysle a rozhodli sa akože prevziať túto značku od iných ľudí a vybudovali ju takto na Slovensku a v podstate my vlastníme licenciu na celú Európu. Takže nikto iný tu nepredáva pod touto značkou a drvivú väčšinu výroby máme na Slovensku práve kvôli tej flexibilite a aj lokalite, že teda lokálnosti, teda chceli sme zachovať to doma. Takže dneska sa budeme baviť práve o značke Alain Delon, budeme sa baviť o tom, akým spôsobom riešia marketing, ako riešia retail, ako riešia e-shop. Posnažíme sa z Lenky vyťahnuť čo najviac, pretože je marketing communications manažérka Alain Delon. Takže verím, že sa niečo naučíte z fashion segmentu a poďme na to. Chcete vymeniť alebo zaviesť informačný systém do firmy a neviete ako na to? Spoločnosť Dodo Systems je Gold certifikovaným partnerom informačného systému ODO na Slovensku. Prevedú vás procesom analýzy, zákazkového vývoja až po ostré spustenie systému do prevádzky a jeho následnú podporu a rozvoj. Ich pridanou hodnotou sú viac ako 17-ročné skúsenosti so zavádzaním informačných systémov, zdieľanie best practices pri práci so systémom ODO, zákazkový vývoj a v neposlednom rade pozitívne recenzie od zákazníkov. Radi pomôžu pri zavadení informačného systému ODO aj vám. Viac informácií na dodosys.sk. Ako predávať veci cez internet, jedna vec je predávať pračky, druhá vec nejaké výživové doplnky a tretia vec niečo, čo si musí človek vyskúšať. Ako veľmi zlé je predávať obleky? Obleky paradoxne nie sú až také zlé v tom predaji, ale čo by som k oblekom povedala, tak u nás je najprezeranejšou kategóriou oblek, čo sa týka teda tej prehliadanosti produktov, ale samozrejme obleky sú na vyskúšanie a treba si to vyskúšať, aby to sedelo tak, ako má. Takže my s tým počítame, že ten zákazník si to naozaj v tom e-shope pozrie a príde do tej predajne, lebo si to chce vyskúšať, si to možno upraviť na mieru, čo robíme tiež. Takže skrátiť nohavice, zúžiť sako, skrátiť rukav alebo také nejaké základné úpravy. Jednoducho my chceme, aby ten zákazník dobre vyzeral v tom oblečení a aj sa dobre cítil, takže tak nepredáva sa to my nepočítame s tým, že tie obleky sa budú úplne predávať cez ten internet. Ale máme zákazníkov, ktorí už vedia svoju veľkosť, vedia, že im to sedí a nepotrebujú žiadne úpravy, tak si to objednávajú. Pre divákov a poslucháčov predávať topánky a trička a Adidas, neviem čo, je niečo iné ako predávať takúto konfekciu ako Alain Delon. Čiže to nefunguje tak ako cez Zalando alebo About You, že si objednáte 6 druhov čižiem a tie, ktoré sedia, si necháte a zvyšok pošlete preč. Je tam niečo, čo sa za posledný rok zmenilo? Pretože počas korony sme si všetci hovorili, že ako ľudia sa naučia nakupovať viac na internete a veci, ktoré tam predtým nenakupovali. Už z viacerých zdrojov mám, že to tak úplne nie je. Proste sa to vrátilo do tých starých kolají bez akejkoľvek edukácie a zmeny. Ako to vnímaš ty? No ja by som v prvom rade povedala to, že my nepredávame iba oblečenie, my predávame ako keby aj nejaký zážitok z toho nosenia alebo z toho odievania celkovo a snažíme sa tých zákazníkov aj vzdelávať. A na tom internete ten zážitok nie je úplne 100%, lebo sa nedá všetko preniesť na ten internet. Takže veľa z tých našich zákazníkov si aj užíva tie návštevy tých predajní práve kvôli tomu zážitku z nakupovania, že tam má niekoho, k tomu poradí, že mu donesie tie veci, že mu povie, čo s čím skombinovať. Hlavne tí páni sú takí v tomto špecifickí, že potrebujú ako keby tú asistenciu často pri nákupe. Nie všetci, samozrejme, nechcem to generalizovať, ale veľa z nich potrebuje takú tú asistenciu a sú vďační práve za ten servis, ktorý dostávajú v tej predajni. Čiže aj keby mali tú možnosť nakupovať v tom e-shope, tak oni radšej idú do tej predajne a strávia tam ten čas, lebo chcú celý ten zážitok ako keby z toho nákupu dostať. Takže naši zákazníci sa vrátili prioritne do tých predajní. Ako vy máte 9 kamenných predajní v princípe po celom Slovensku. Čiže je to tak, že je to pre divákov a poslucháčov je to ešte zaujímavejšie ako baviť sa o čistom e-shope, pretože vy ste ako keby ukážkový príklad toho, že máme relatívne veľa predajní, ale máme aj tú internetovú stránku a ten e-shop, ktorý ale nie je prioritne, je akože funkcionalitne e-shop,
ale používa sa skôr ako e-shop alebo skôr ako katalóg, ktorý si tí ľudia pozerajú? Neviem to akože povedať, že či je skôr tak alebo tak používaný. Máme samozrejme aj nákupy cez internet, lebo sú zákazníci, ako som povedala, že ktorí sú zvyknutí u nás nakupovať, vedia svoje veľkosti a nemajú absolútne problém si objednať veci, ktoré potom nevrátia, lebo vedia, že im sedia. Ale takisto máme zopár zákazníkov, ktorí si presne objednajú 2 veľkosti, 3 veľkosti alebo viac vecí a vrátia ich. Máme bezplatné vrátenie, takže to nie je nejaký extrémna záťaž. Takže samozrejme máme funkcionalitu e-shopu, ktorá normálne funguje a teda aj chodia objednávky, ale takisto vieme o tom, že ten e-shop slúži aj ako akýsi katalóg na prezeranie pre tých našich zákazníkov, ktorí prídu do tej predajne alebo chcú prísť do tej predajne a vybrať si alebo vyskúšať si to oblečenie na mieste, ale robia si prieskum vopred a máme napríklad takú funkciu, že rezervácia v predajni, lebo chceme, aby ten zákazník, keď už príde do tej predajne, aby tam mal napríklad tú svoju veľkosť, aby sa mu nestalo, že tam nebude, že by musel cestovať do inej predajne, alebo nebodaj čakať. Takže máme tam tú možnosť rezervácie, čiže vie si to tam rezervovať a kolegyne sa mu ozvu a príde do predajne už keď tam má tú svoju veľkosť, alebo veľkosti, keď si viac vecí chce vyskúšať a on už príde vlastne na odložené veci tam má nachystané. Dobre, teda vy tam ako keby máte nejakú bázu tých klasických klientov, ktorých máte z predajní už ako keby získaných, prípadne nejakých z organiku, však o tom sa ešte budeme baviť, akým spôsobom máte tú contentovú stratégiu, ale máte aj nejaké že reklamné kanály, že na kľúčové slovo oblek alebo košel alebo niečo podobné, že robíte aj tú priamu akvizíciu iba na e-shop s cieľom, aby si tam proste niekto niečo kúpil klasicky? Áno, určite, ale my neoddelujeme tých zákazníkov, ako keby, že toto je zákazník z kamennej predajne a toto je z e-shopu zákazník. Máme vernostný systém a týchto zákazníkov vidíme, kde nakupujú, ako často nakupujú a tak ďalej. Ale určite sú aj takí, ktorých nemáme v tom systéme a nakupujú rovnakým obidvoma spôsobmi. A áno, robíme aj akvizíciu ako keby do e-shopu alebo že promujeme e-shop rôznymi kanálmi, tak samozrejme Google Ads a Facebook a Instagram a všetky tieto kanály využívame. My to bereme ale aj tak, že jednoducho posilňujeme tú značku, čiže dávame sa do pozornosti v podstate. A riešite ten na omnichannel? Ako keby, že teda miniete 1,000 eur na Google reklamách, dajme tomu, ale asi sa to neprejaví v nejakom, že z 1,000 objednáv, teda z 1,000 eur mám teraz 10 000 obrat na e-shope. Riešite nejak toto vyhodnocovanie, že ako sa vám to oplatí? No to veľmi ťažko sa to vyhodnocuje, lebo často tie dáta vlastne nemáme o tých zákazníkoch, ktorí vidia tú reklamu a prídu potom do predajne. Tam sa nám v podstate veľa ako keby zákazníkov stráca, ale ako som povedala, my toto bereme do úvahy pri vyhodnocovaní, čiže áno, dívame sa na to, že OK, tak akvizícia zákazníka v internetovom obchode stála toľko, ale my vieme, že ešte bolo XY zákazníkov, ktorí prišlo do predajne, o ktorých nevieme za koľko nakúpili a tak ďalej. Takže bereme ako keby túto premenu do úvahy vždy pri vyhodnocovaní. A čo je podľa teba pri tom fashion segmente fakt, že kľúčové v rámci toho e-shopu? Ja viem, že vy tam nemáte, akože nie je to zrovna Zalando, ale sú tam nejaké parametre toho e-shopu, ktoré by si odporúčala divákom a posluchačom, že keď robíte fashion, tak toto na e-shope je fakt dôležité? No určite dobré fotky. Veľké fotky, pekné fotky, detailné fotky. Všeobecne ľudia, keď si kúpujú oblečenie cez internet, podľa mňa sa dívajú na to, z čoho je to, alebo teda mali by sa dívať na to, z čoho je to, aké je to materiálové zloženie, ako sa o to starať, nejaké detaily o tom oblečení, lebo keď si to nevie človek obchytať alebo vyskúšať, tak akože čo najviac. Veľkostná tabuľka podľa mňa je veľmi dôležitá a takisto, aby tam čo najviac informácií ten zákazník dostal o tom, čo si kúpi a ako to vyzerá, ako sa v tom možno cíti a tak ďalej. Takže to je za mňa podľa mňa také najdôležitejšie v tej móde cez internet. Lebo keď sa predávajú také štandardné veci, že ja neviem, taký prvý plán, že kupujem šaty alebo oblečenie z Turecka a potom to proste reselujem. Často majú tie fotky z katalógov, z nejakých XML feedov, tam sú často tie fotky relatívne malé kvôli nejakému dátovému toku a tomu, že to je tiež pre divákov a poslucháčov, že vy keď si stiahujete niečo z XML feedu, tak väčšinou sú tie fotky už nejakým spôsobom prispôsobené alebo skomprimované, už nie sú ako keby v tej maximálnej veľkosti, v ktorých to ten výrobca možno aj má, ale nedistribuuje, lebo proste nemôže si platiť teraz server, ktorý by to utiahol. Myslíš si, že každý, kto predáva fashion, tak by mal mať vlastné fotky? Podľa mňa je to veľmi dôležité a kľúčové. Ťažko sa mi hodnotí, lebo my teda predávame vlastné oblečenie, my sme aj výrobcovia toho oblečenia, čiže my
skupujeme nejaké oblečenie, ktoré ako keby potom predávame ďalej. Sme výrobcovia, takže pre nás je akože úplne prirodzené si tie fotky robiť vlastné a my reagujeme aj na nejaké dopyty od zákazníkov, že ja neviem, povie, že chcú vidieť aj počívku na saku v e-shope, lebo sme to doteraz nefotili napríklad, tak sme to začali fotiť, lebo je to zaujímavé, tie počívky sú veľmi pekné, tak sme zaradili toto pred pár mesiacmi ako keby do tých fotení, takže dávame si už na to pozor, aby tam za každým bola aj tá počívka. Ešte možno by som mohla povedať, že my sa ako keby nesnažíme robiť na kvantitu, ale skôr na tú kvalitu sa zameriavame, čiže aj to oblečenie, akože každú sezónu nám príde nejaká nová kolekcia, ktorá chodí priebežne, nepríde všetko naraz, ale chodí to priebežne. A aj podľa počasia, že napríklad teraz bol september veľmi teplý, no tak, alebo že kabaty sa začínajú nosiť november, alebo tak podľa počasia, takže postupne nám chodia tie veci do predajne. A čo som chcela povedať je, že snažíme sa, aby to oblečenie bolo rôznorodé, aby si tam vybrali rôzni zákazníci, aby mali na výber, aby nebolo veľa kusov ako keby z toho istého, čiže tá ponuka je taká, že limitovanejšia možno, ako v iných väčších obchodoch, ale snažíme sa, aby nebol každý druhý človek na ulici oblečený rovnako, alebo aby to bolo také aj špecifické trošku, ale zároveň jedinečné a na tú kvalitu najmä teda dbáme, lebo to je pre nás najdôležitejšie asi. Čiže rozdiel medzi fast fashion a vami, ktorí robíte ako keby na Slovensku, šijete proste kvalitnejšie veci, tak je to aj ako keby úplne iný druh komunikácie, lebo pri tom fast fashion je to proste daj si to do košíka, máš 50% zľavu, dopravu zdarma a do 100 dní to môžeš vrátiť. U vás to je asi diametrálne odlišné, nie? No určite, tak ako som povedala, my sa snažíme vyberať čo najkvalitnejšie materiály. Potom sa snažíme, aby aj to ušitie bolo kvalitné. V tých fast fashion obchodoch to ide proste rýchlo obratkovo, čiže nedbá sa tam tak na tú kvalitu šitia. O materiáloch ani nehovorím. A jednak chceme, aby aj tí ľudia, čo to šijú, proste pracovali v normálnych podmienkách a mali zaplatené za to. A nie ako niekde v nejakých rozvojových krajinách, kde to šijú deti. Takže snažíme sa aj o toto, aby to bolo akože férové, kvalitné, udržateľné a my máme tiež to právo zadarmo, ale my to skôr berieme preto tak, že predávame nejaký prémiovejší produkt možno a chceme, aby ten zákazník už nemal ako keby starosti ešte navyše. Ty si ja spomenula také, že kolekcia a to akože reálne tak funguje, alebo akože nechcem to zovšeobecňovať, lebo ja absolútne nie som, ja páči sa mi tričko a ja nosím len buď Dognet trička alebo Star Wars trička. Takže keby mi chodil nejaký newsletter s novými Star Wars tričkami, každopádne. Vy máte ako keby, predpokladám, že jarnú a jesennú kolekciu a v princípe vy oslovujete tých zákazníkov newsletterom, nejakými katalógmi, že pozrite si, čo nové máme a nejaké percento z tej bázy si to proste nakupuje? Že to tak funguje? Napríklad newslettere máme veľmi úspešné, lebo tá naša databáza tých verných klientov je celkom silná a tam máme naozaj dobré výsledky, že že možno by sme mohli aj častejšie posielať nejaký newsletter s novinkami v e-shope a tam akože máme jednak aj už cez ten internet, že nakupujú takí tí verní, ako som povedala, alebo teda idú potom do predajne na základe toho newslettera, že áno, prišla ponuka, pozriem sa, zaujalo ma niečo. Takže áno, ako máme takto 2 kolekcie ročne, my to tak nazývame kolekcie, ale potom máme ako keby celoročné tovary, čo sú také obleky a košele, ktoré vlastne chodia priebežne celý rok podľa sezóny samozrejme a akože možno materiály meníme trošku, ale v zásade je to celoročný tovar. Môžeš povedať, že koľko sa investuje do priamej reklamy, do marketingu ako keby celej takejto značky, respektíve ako funguje ten media mix, že alebo aspoň pomerovo, že koľko je ten online marketing a či robíte aj nejaké iné druhy marketingu. Ja neviem, že či out of home robíte, alebo telku, asi nie, ale čo ešte robíte z marketingu? V zásade skôr ten online marketing, alebo teda celkovo, keď to nazvem. Zvykli sme v minulosti robiť aj nejaké billboardy a tak, ale od toho sme trochu upustili počas covidu a zatiaľ sme sa k tomu nejak nevrátili. Takže v zásade využívame ten online svet celý, rôzne kanály. V zásade komunikujeme na rôzne cieľovky podľa toho, kde komunikujeme. Či sociálne siete, alebo sú to teda naši verní zákazníci cez ten newsletter a tak. A skúšali ste aj influencerov, že napíšem niekomu? Paradoxne skúšali a vôbec nemáme dobré výsledky z tohto. A prečo?
Neviem. Jednak je Nemali 18 rokov tí influenceri? Nie, takých by sme neoslovovali, lebo to veľmi sa nehodí k nám. Ale je celkom dosť málo influencerov, ako keby v našom segmente, tej takej pánskej módy. Nechcem povedať, že elegantné, lebo my teda nepredávame už iba obleky, košele, ale máme aj voľnočasovú módu, pulovre, polokošele, nohavice, rifle. Ale veľmi ťažké je nájsť ako keby človeka, ktorý by fakt, že sedel v značke. A keď sme už spolupráce mali, tak nikdy to nedopadlo dobre. Že nikdy sme si nepovedali, že wow, tak toto bolo akože že super. Niekedy to bolo také, že ako fajn, ale nikdy sme si nepovedali, že wow. Že toto bolo akože že toto sa oplatí robiť, poďme do toho, nájdeme niekoho iného a poďme pokračovať. Skúšali sme to viackrát, ale nikdy sme neboli z toho akože paf. Mňa to tak napadlo, lebo vy tam máte, akože ten tovar je relatívne drahý, ale tak sú tam aj také farebné fancy košele proste, ktoré sú presne ten fotogenický tovar na ten Instagram pre nejakého lifestyleového influencera alebo osobnosť. To ani akože, lebo to taký prvý plán, no však prečo by to nemalo fungovať? A skúšali ste to aj takto? Skúšali a dokonca sme to skúšali aj cez ženy, lebo tak 50% našich zákazníkov tvoria ženy, takže chodia nakupovať s tými mužmi, takže my sme to skúšali aj akože tak okolo. Reverzne? Áno, okolo, že oslovíme proste tie ženy a mali sme takto aj vytipované, aj sme komunikovali s nimi a jednoducho nedopadlo to dobre a nešlo to ani von. A ja si ešte pamätám, keď niekedy som ešte pozeral akože klasickú televíziu lineárnu, tak často to nám bolo, že nejaké, neviem, jak ma to mohlo teraz napadnúť, ale nejaké že vyhlasovanie osobnosti, a tam sú všetci v oblekoch. Skúšal Alain Delon, že akože ako keby podporovať, alebo Miss, alebo niečo podobné, že by obliekali tých moderátorov a účastníkov a takýmto spôsobom sa promoval? Neviem, či to niekedy skúšali, odkedy ja to robím, tak nie, ale chodia zákazníci, ktorí sa obliekajú bez toho, že by nám robili teda reklamu, takže obliekame aj na takéto udalosti mužov, ale teda bez tej ako komunikácie a nejak takéto veci až tak nefungujú podľa mňa. Akože áno, to budovanie značky, tá značka možno rastie, že je videná, ale ono to nefunguje úplne z takého, že jeden výkrik, to by musela byť dlhodobá stratégia, si myslím, v tomto. Možno, že nejakú košelku zadarmo za fotku na Instagram. Dobre, ty sa ako keby v rámci Alain Delonu venuješ aj content marketingu, tvorbe contentu, máte tam žurnál, teda je to, keď som si to pozrel, tak je to akože z môjho pohľadu aj z pohľadu nezainteresované osoby, preto sa o tom teraz budeme pýtať. Nefunguje váš biznis tak, ako očakávate? Zastal váš marketing na bode mrazu a hľadáte, ktorým smerom sa pohnúť? Kde, ako a na koho cieliť vašu reklamu? Odporúčame zamyslieť sa a pripraviť marketingovú stratégiu vašej spoločnosti. Nepomohlo? Neviete ako na to? Nevadí. Radi vám pomôžeme. www.beardline.sk Že je to ako keby taký, že overkill na to, že akože koľko kontentu tam robíte, ako kvalitný, na to, že aký impact to môže mať, tak ako by si predstavila ten žurnál, ktorý máte? Žurnál vznikol, myslím, že rok po vzniku e-shopu v roku 2016. Bol to pôvodne taký doplnok toho obsahu aj na sociálnych sieťach a toho e-shopu. Chceli sme ten zážitok z tej predajne, z toho nákupu preniesť tak trošku aj do toho online sveta. A chceli sme vzdelávať tých zákazníkov, že to, čo mu povie tá predavačka tomu pánovi pri nákupe, že ja neviem, ako sa má starať o to oblečenie, alebo ako to má zladiť, alebo ako mu to má sedieť na tele, tak chceli sme takéto praktické informácie preniesť aj do toho online. Takže to prvé články vznikali presne také veľmi praktické tipy, style guidy sme ich nazvali. Takže to bolo, ako si vybrať oblek, ako si košelu vybrať, ako sa správne odmerať, keď si to cez e-shop objednáva človek. Veľa takýchto praktických článkov tam vzniklo, ktoré mimochodom doteraz akože recyklujeme, lebo to je v podstate nestarnúci obsah. Takže často si to prefotíme a znovu to ako keby osviežime v nejakej sezóne, keď je plesová, tak smokingy vyťahneme, alebo ako si uviazať kravatu, alebo motýlika, hej, a podobné praktické informácie. No a potom postupne sa to začalo tak nejako nabalovať, že chceli sme z toho vytvoriť také lifestyleové médium. Prináša tam témy, ktoré zaujímajú našich zákazníkov aj mimo tej módy.
Čiže sme sa prestali zaoberať iba tou modou, že tie praktické typy tam stále sú, ale doplnili sme to o rôzne rozhovory so zaujímavými osobnosťami, alebo cestovateľské typy, o nejaké typy, čo sa týka, ja neviem, aut, alebo iných športov, také proste pánske vyslovene témy. Máme tam veľa tém, ktoré sa snažíme mixovať tak, aby sa to obmienialo, aby to nebolo stále o tom istom a vlastne tie produkty tam vždy umiestňujeme, alebo teda snažíme sa ich umiestňovať čo najnatívnejšie, obzvlášť v tých článkoch, ktoré sa netýkajú módy, sa snažíme tam tie produkty v podstate umiestniť iba tak, že buď ich má ten človek oblečené, alebo je tam nejaká ilustračná fotka, kde je niekto oblečený v našom oblečení a tie produkty už len potom pod fotkou označíme, alebo teda akože dá sa na ne prekliknúť do e-shopu. Ale nerobíme to nejako natlakovo. Aj keď robím rozhovory s nejakými osobnostiami, tak ja sa vôbec, alebo teda snažím sa nepýtať sa otázky, čo si obliekaš vo voľnom čase, alebo ako chodíš do práce. To by mala byť prvá otázka. Nie. Vyhýbame, v podstate je to úplne nezaujímavé, keď ja neviem, robím rozhovor s nejakým šéf-kuchárom, tak akože ľudí nezaujíma, že čo on nosí ako oblečené vo svojom voľnom čase. A v podstate ani nás to nezaujíma. Kým to nie je Alain Delon. Nie, ale tak nezaujíma nás to akože do toho rozhovoru, si myslím. Takže my sa vyhýbame takýmto témam, snažíme sa, aby to bolo fakt čo najnatívnejšie, ako keby to oblečenie tam dané. A tvoríte to ako obsah, ktorý nemá nejaký ako keby cieľ mať nejaký organickú návštevnosť, alebo je tam za tým nejaká SEO analýza, alebo ten kontentový plán vychádza len z tých interestov, že toto by ich mohlo zaujímať bez ohľadu na organik? Nie, samozrejme, že do toho vstupuje viac faktorov, od ktorých vyberáme témy, jednak aj od obdobia, takže vieme, že ja neviem, idú svadby, napíšem článok o histórii svadobnej módy napríklad, hej, ako sa vyvíjala, alebo niečo podobné. Takže sledujeme aj trendy alebo obdobia, v ktorom píšeme, sledujeme samozrejme aj vyhľadávanie, aké kľúčové slova sa teraz vyhľadávajú a na čo by sme vedeli spraviť článok. Takisto sledujeme napríklad aj veci, že potrebujeme podporiť nejaký typ produktu u nás v e-shope alebo v e-shope všeobecne v predaji, tak napíšeme, ja neviem, teraz si vymyslím, potrebujeme džínsy alebo ukázať, že máme džínsy, lebo možno veľa ľudí nevie vôbec, že predávame džínsy. No tak sme si spravili takú sériu článkov o histórii džínsov, že ako to vlastne vzniklo, bolo to pracovné oblečenie pôvodne, ako sa to vyvinulo a tak ďalej. Potom píšeme o tom, ako sa starať o oblečenie. Tak sme napísali presne, ako sa starať o džínsy, aby vydržali čo najdlhšie fit, aby nevybledli, aby proste dlho slúžili. Mm-hmm. Takže veľa faktorov vstupuje do toho, podľa čoho vyberáme tie témy a taký mix vznikne nám vlastne potom stratégia a plán. A ten plán je nejak kvantifikovaný, že 3 články mesačne, alebo ako je to dané, aby si to vedela nejak kvantifikovať? Mm-hmm. My sme istý čas písali, myslím, že 4 až 5 článkov mesačne a bolo to fakt aj jednak náročné, lebo teda všetko si to robíme vlastne in-house. Ja s kolegom tie články píšeme, takže bolo to dosť časovo náročné a samozrejme, keď niečo spravíte, tak to treba distribuovať, lebo sa to k nikomu nedostane a môžete si to čítať sami a to myslím si, že je škoda. Takže treba investovať ako keby aj peniaze do tej distribúcie, ale už sme od tohto trošku upustili, lebo sme si povedali, že ideme sa sústrediť viac ako keby na tú distribúciu ešte viac, takže sme znížili počet článkov, aktuálne je to 2 až 3 mesačne a rozdelili sme ten rozpočet na teda menší počet článkov, tak dostávajú viac podpory vlastne tie články. Väčšiu distribúciu. Často aj firmy rozhodujú, že či ísť do takto vydramatizovaného content plánu a venovať tomu čas a 5 článkov mesačne. A všetci si to tak predstavujú, že však napíše to nejaký copywriter, ale to, že už či to niekto bude čítať, to už je vec druhá. A každopádne, ako k tomu pristúpil Alain Delon, že ako ste presvedčili tú firmu, že oplatí sa do toho investovať, lebo to sú také long-termové veci, že to nie je niečo, že urobím teraz kampaň a predám 200 oblekov. Mm-hmm. Že aký bol ten argument? Bola to vlastne jedna z dlhodobých stratégií budovania značky. V podstate vedenie pochopilo, že tú značku treba budovať jednoducho dlhodobo a stále, kontinuálne, že je treba vybudovať nejaký plán a toto sa im javilo ako dobrý nápad. A doteraz vedenie číta články, chodia za nami a pochvália, že toto bolo super téma, spracované. Takže pre nich to píšete?
Nie len, ale dúfam, ale nie, sledujeme si čítano samozrejme, ale chodia teda aj oni za nami, že teda sledujú to, čítajú to a páčia sa im väčšinou témy, akože aspoň prídu pochváliť. A posielate tie články nejak v newsletteroch, alebo tá distribúcia, čo si mám pod tým pojmom predstaviť? Posielame samozrejme newslettere, ale to je ten náš vernostný klub. Ale potom snažíme sa to dostať medzi širšiu cieľovku, takže sociálne siete klasicky využívame a odporúčacie boxy. Tak. Plus, ešte organik. Áno, samozrejme. Kľúčové slova tiež sa snažíme zakomponovať vždy, keď to píšeme na nejaké témy, ktoré teda vieme, že sú vyhľadávané. A samozrejme chceme to prepájať aj čo najviac e-shopom, lebo však ten ako keby druhotný cieľ je ten predaj v e-shope alebo v tých predajniach, takže sa snažíme tie produkty označovať v tých článkoch a cieľ je do budúcna aj žurnál zabudovať ako keby do toho e-shopu, čiže v nejakých kategóriách budú odkazy na články, napríklad tá starostlivosť o košele alebo to viazanie kravaty a takéto nestarnúci obsah, že tam bude ako keby k dispozícii aj v tom e-shope viac ako je teraz. A hrá ten žurnál ako keby nejakú lojalitnú rolu? Že tí ľudia to oceňujú? Tí, ktorí u vás nakupujú, že to akože pravidelne čítajú? Alebo je to len skôr nejaký akvizičný kanál alebo informačný? Že máš taký pocit, že alebo keby si mohla povedať nejaké percento, že koľko ľudí reálne to číta ako obsah, ktorý ich zaujíma, akože že novinkový, že teraz ho konečne napísal Alain Delon. V minulosti sme robili taký prieskum a pozerali sme sa na to, že koľko ľudí, ako keby, ktorí čítali žurnál, prišli potom do e-shopu a nakúpili. No a vyšlo nám z toho to, že čím viac článkov človek prečítal, tak tým bola vyššia pravdepodobnosť toho prekliku do e-shopu a následného nákupu. Takže ako keby my to bereme aj to budovanie vzťahu s tým zákazníkom cez ten žurnál. No a čím viac nás možno pozná, máme tam veľa článkov zo zákulisia, takže aj to ľudí zaujíma, že ako čo vyrábame, takéto veci, alebo ako sa tvorí kolekcia a podobne, takže aj takéto články sú tam. My si toho zákazníka tak trochu možno pripútavame vďaka týmto témam, že im povieme ten náš príbeh, to zákulisie im ukážeme, tak už potom majú väčšiu tendenciu toho prekliku do toho e-shopu a následného nákupu. A plus, spustili sme taký nový seriál so zákazníkmi, že 2,5 obleka. Že sme oslovili nejakých zákazníkov, s ktorými sme spravili také rozhovory a fotenia. Chceme v tom pokračovať, lebo to bolo veľmi úspešné. Alebo teda je to veľmi úspešné. A prišla som do priamého kontaktu s tými zákazníkmi a pre mňa to bolo veľmi obohacujúce sa s nimi rozprávať, lebo som sa ich presne mohla povypytovať aj otázky mimo toho rozhovoru, také, čo zaujímajú mňa, že či si čítajú tie newslettere, či si čítajú články, ako často chodia na to a tak ďalej. Viacero z tých zákazníkov bolo takých, že by ich to aj zaujímalo, ale možno majú menej času, takže sa snažíme aj písať aj kratšie, aj dlhšie, aby si tam každý našiel ako keby to svoje. Od roku 2019 sme na e-commerce bridge publikovali stovky článkov, rozhovorov a podcastov. To všetko pre vás, našich čitateľov, divákov a poslucháčov. Okrem článkov a rozhovorov nájdete na webe e-commerce bridge aj pravidelný týždenný podcast update a rýchle denné novinky e-commerce bridge now. Preto ak chcete, aby vám nič nové z e-commerce scény neušlo, nezabudnite sa prihlásiť na odber na sociálnych sieťach, YouTube alebo v každej dobrej podcastovej aplikácii. Na webe e-commerce bridge nájdete aj možnosť prihlásiť sa do týždenného alebo denného e-commerce newslettera. Tešíme sa na vás a ďakujeme, že ste tu spolu s nami. A aj nám hovoril, jeden zákazník doslova povedal, že áno, on čaká na newsletter, on sa ide potom pozrieť do tej predajne, že teda niečo prišlo nové, že chce vidieť čo. Takže je to samozrejme, každý je iný, ale veľmi mi pomáha takáto spätná väzba od tých zákazníkov existujúcich, že ako sa odraziť od toho, ako pokračovať v tej stratégii. Na záver by som sa ešte opýtal, že keď už toľko investujete času do toho kontentu, fotenia, proste všetkého, robíte ten žurnál aj akože tlačený, alebo neuvažovali ste o tom? Raz vyšiel tlačený, bolo to super, ale bolo to relatívne nákladné, takže sme sa k tomu zatiaľ nevrátili, ale akože radi by sme sa niekedy vrátili k tomu, lebo myslím si, že to malo aj dosť úspech, veľmi rýchlo sa to rozchytalo, poskytovali sme to zadarmo vlastne našim zákazníkom v predajniach. Malo to úspech, lebo tie fotky sú pekné, že bol to taký obsah, ktorý si chceli proste nechať tí zákazníci. Možno, že 2-krát do roka, keby sa to, že kompilát tých výber článkov a predstavenie tej kolekcie, to môžete posielať aj poštou, však to sa musí nejak oplácať. Keď stojí jedna košela 99 eur. Dobre, tak to bola Lenka Kačerová.
Ďakujem pekne, Lenka, verím, že si sa trošku... Ja ďakujem za pozvanie, ešte raz. Že ste sa trošku viac dozvedeli o značke Alain Delon, teda keby ste mali záujem o košele, alebo ako aj o džinsy. Napríklad. Som veľmi rád, že sme tak trošku aj porovnali ten svet fast fashion a toho klasického nejakej vyššej módy. Takže ďakujem ešte raz, Lenka. Ahojte. A ja ďakujem. Ahojte.